Náš svet je úžasný. Je plný farieb, zvukov a hudby. Existujú však ľudia, ktorí namiesto spevu vtákov počujú toto. Žiť so sluchovým postihnutím je veľmi náročné, no znaková reč pomáha takýmto ľuďom prekonať svoje obmedzenie. V rubrike Znaky ticha si preberieme niekoľko základných posunkov, ktoré nám priblížia svet nepočujúcich. Lekcia číslo 2. Potok. Rieka. More. Voda. Oblak. Kvapka. Dážď. Dáždnik. Vonku prší. Zoberieš dážnik? To je na tento mesiac všetko. Tešíme sa na vás opäť o mesiac.